Peter Sagan sa stal podľa očakávania najlepším slovenským cyklistom roka, víťazom ankety Zlatý pedál 2013. Sagan obhájil vlaňajšie prvenstvo a celkovo sa z tohto ocenenia tešil už po štvrtý raz. Saganov triumf bol jednoznačný. Hlasovanie členov výkonného výboru Slovenského zväzu cyklistiky, trénerov a zástupcov médií dostal 121 bodov. Týmto triumfom završil úspešný rok 2013, v ktorom sa stal aj najlepším slovenským športovcom. Nik zo svetového cyklistického pelotónu nestal častejšie na najvyššom stupni pre víťazov ako tento Žilinčan. 22 víťazstiev v etapách či pretekoch doplnil líder talianskeho týmu Cannondale o 10 druhých a 5 tretích miest. V rebríčku UCI završil sezónu na 4. mieste, čo je najlepšie umiestnenie Slováka v histórii. Ja som mal veľmi pekný rok. Najlepšie, čo mohlo byť, to je relatívne, pretože do začiatku sezóny bolo dosť veľa druhých miest, ale vlastne vyhral som Gent. No a potom Tour de France, kde som získal zelený dres, tak to bolo, si myslím, že potvrdenie z predošlého roku a myslím si, že to bolo také vydarené. No a potom nakoniec ešte sezóna ďalej pokračovala a stále sa mi darilo vyhrávať alebo teda získať nejaké víťazstva aj v Montreali. Takže ja som mal viac tých pekných okamihov a hlavne aj v osobnom živote, takže myslím si, že minulý rok, či tento rok bol super. S odstupom 57 bodov skončil na druhej pozícii v ankete Peter Velič, ktorý tento rok obhájil s tímom Omega Pharma Quickstep titul majstra sveta časovke. Bronzová anketová priečka patrí majsterke sveta v cyklotriále Tatiane Janičkovej. Za talent roka vyhlásili juniorku Terezu Medveďovú, ktorá na svetovom šampionáte vo Florencii skončila na 6. mieste.